Ahojte, dnes tu mám ďalšiu ochutnávku a dnes idem ochutnať tento Prime Dia de Muertos, Red Bull, rúžový grapefruit a lipkavec a Sprite Tropical Mix. Na tento Prime som zvedavý. Dia de Muertos. Poďme na to. Vrtnak není európsky. No cítim tam ananás. Malo by to byť príchuť piña colada. Tak toto vyzerá. Vonia to ako piña colada. Mňam. Chuť ako piña colada, je to kyselkavé. A ten dizajn fľaše je úplne že paráda. Ako druhý idem ochutnať tento Red Bull. Som vedel, ako to bude chutiť, pretože je to grep a tá lípavka by mala byť niečo ako mandle, vaňovka, niečo medzi tým. Grb je tam silno cítiť. Farba je takáto. Akože ja grb nemám rád, ale ľudkovia, toto je Red Bull, jeden z najlepších, ktorý som pil za svoj život. Poďme na Sprite Tropical Mix. Sprite mám rád, ale Tropical som ešte nemal. No, je tam cítiť ten Sprite, klasika. A plus nejaké tie citrusy. Farba klasická ako Sprite. No. Akože chuť tam je Spriteu a fakt tam cíti to tropické ovocie, takže zaujímavá kombinácia, chutná a myslím si, že keď bude krátšie počasie, tak vychladené to bude chutiť úplne na jednotku. Ahojte.